to vlastne bolo prekaženie. Tribún zavetátov. Tribúna faktov. Takže koníky sa pripravu na štart. 3, 2, 1, štart. A politiku. A prava zakutá. Ľava zakutá. Prava zakutá. Jedna prekážka. Betonový most. Ešte bude pridať. Blato. Lístie. Tribúna žien. Áno! Tribúna mužov. Prší. Hltávca žaba. Smrzlinou. Zima to bolo čo predtým? Loktajúca žaba. Tribúna mníšok.